Spíš originál vám prináša Goral Open Summer Party. Na moteli Kamenec na Zemplínskej Šírave na vás čaká pravá letná žúrka. V piatok 1. júla to na dvoch stageoch rozbalia. DJ EKG, DJ Robin, Bongoman Elise a Beat. Zažijete ohromujúci ohňostroj a fantastickú laserovú show. Exkluzívny partner Chemkostav Michalovce. Hlavní partneri R+L Ladies Fitness, Divas Energy Drink, Nákupný raj SK. Mediálni partneri, viac info na www.motelkamenec.sk.